Kokos, ja vyzerám jak... Kam mňa tak ostriala, keďže vyzerám z onkologického liečebňa, ty kokos, no to je hrozné. Ok, takže čaute ľudia, vítam vás v nového videa, môj kanál sa volá Bupičaci, no a dneska sme tu zas, pretože je deň 2, kedy Slováci idú hrať proti Taliansku. Taliani to je úplne ten typický super, ktorý sme hrali včera proti Norom. A ľudia, vy si ani neviete predstaviť, čo som si ja musel prejsť. Včera asi k 8 hodín v noci som prezeral programy, ani jeden nešiel, ani jeden. Teraz som našiel taký jeden fajný program, asi tu nešiel zvuk, 4 hodiny som to s ním robil, dúfam, že tam nebude žiadny vodoznak cez tú obrazovku. Prosím vás, ocente moju snahu a dajte mi tam také tie videnia. Pozeral som videjko s Norskom NHL, už má okolo 25 hľadnutí, ja vám za to veľmi pekne ďakujem, 2 lajky, ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Teraz ideme hrať proti Talianom, takže bez ďalších kecov môžeme ísť na to. Ja si tu dám už našu krásnu slovenskú zostavu. Takže tak aj taliansku. Sorry, ak sa mi možno bude troška kamera sekať, je to troška náročný program, takže veľmi sa za to ospravedlňujem. Ale budem rád, ak už nebude žiadny vodoznak v strede tej obrazovky, takže... Kurva, kde je to Taliansko? Tu. Vidíme, že máme lepší overall a zabudol som, včera som to hral na medium, ja to chcem hrať na difficult, takže pardon. A dáme si, takéto si dáme international a bez ďalších kecov môžeme ísť na to. Takže začal nám zápas Taliansko versus Slovensko, pomôžu na to Slováci už rozbiehajú akciu, je tam prvá strela na znaky Demitra, krásne tam strel, bohužiaľ neprešiel ten puk, pomôžu na to Mešároš. Dúfam, že už bude lepšie vidno tú obrazovku, takže dúfam, že aspoň tak. Šatán môže ísť dopredu. Odbiehame útočnú akciu. Hossa môže ísť dopredu. Krásna kľúčka. To čo minul? Dobre, v pohode. Suchý. Môže opäť zase zapäť na cez všetkých talianských hráčov. To bolo čo toto? Dobre, nekomentujem. Jurčina môže ísť dopredu. Krásny prienik cez modrú. A môj druhosovi Hossa, krásna strela. Tá bola celkom nebezpečná. Teraz si musíme dať pozor na taliansku akciu. Nesmiem dostať teraz 2 góly, ako som včera dostal. Pozor, to je ďalšia strela, Jurčina strieľal. Či Gáborík, sorry. Majský môže ísť dopredu. Jurčina, musel krásna strela od Talianov, ale bohužiaľ Taliani to je podľa mňa ešte horší tým, ako boli včera Nóri. A budeme hrať presilovku, tak sa mi to páči a môžeme teraz mať takú slovenskú formáciu, no poďme. Rozostavíme to Majský, Višňovský, na modru Majskému. Majský skúsi vystreliť. A bohužiaľ ideme hrať, nebohužiaľ, tak nám treba. To nám treba teraz dať gól ako sol, aby sme vyhrávali, aby sme sa potom nemuseli teoreticky trápiť. No čo treskaš tými dverami, ešte chceš ich rozbiť, nie? Poďme Demitra na buli. Prehrané buli, teraz to 100% vyhodia a oni to kryjú, takže v pohode. Musíme teraz to buli vyhrať. Zase sme prehrali buli. Višňovský, nie, pozor. Toto môže byť šanca v oslabení Talianov, ale Slováci môže dopredu Šatán. Šatán, na modré maľu pobiera Višňovského. Višňovský môže strieľať, bohužiaľ Šatán tam zavádzal. Majský na modrú Štumpel. Dobre, v pohode, nič sa nestalo. Štumpel môže ísť dopredu. Krásny prienik, gól! Krásna strela, Jozef Štumpel, vyhrávame 1-0 a už sa to ide sypať, ja vám to hovorím, treba využiť presilovku. Je to tam, 1-0, poďme na to ešte 10. Zase sme prehrali, to boli super. Suchý, pozor! Do piče. Dobre, začíname tak ako včera. Dobre? Zas 1-1. No dobre, toto musím priznať, že toto bola chyba našej obrany, pretože všetci boli úplne preč. Ale to vôbec nevadí, to vôbec nevadí. No, teraz ja dám gól, pozrite, Radimojevič. Ježiš, to bola blízka strela. Višňovský. Pozor!
druhý gól takýto istý. Nemôžem takto dostávať ja góly. Zás to isté ako včera. Dobre, nemôžem, teraz musíme dať rýchly kontakty gól, alebo nemôžeme, ale budeme sa musieť snažiť. Choďte von. Pome. Krásny prienik. Šatan! Krista, to bola pekná strela. Chara môže... Pič! Pome Bartečko je teraz na nabuli. Musí to vyhrať. Prehral to... To je ako to odrazilo. Majský. Pozor, teraz si musíme dať pozor. Prepačte, sme späť. Sme v strednom pásme, asi k strednom pásmu sa to volá. Gaboriková strela. Ešte tam mohol byť Hanzuš, ktorý mohol doraziť, no bohužiaľ nedorazil nič. Jurčina. Zablokuj ho, nemôžeme dostávať už takéto góly. Pozor, tam sú Taliani. Hanzuš môže ísť dopredu. Nie, nejde. Pozor, zase tu sú Taliani, ktorí majú šancu. Pozor, oni majú reálne... Pozrieme sa na štatistiky, oni majú... No, dobre, pardon. Borík. Hanzušová krásna strela. Bohužiaľ, talianský brankár to chytil. Taliani to sú slabí, a kebyže hrá Oravská polhora. Oni sú slabí. To musíme vyhrať, to není možné, že my prehráme tu s takými slabými Talianmi. Nemôžeme toto dopustiť. Mesaroš môže ísť dopredu. Krásny prienik. Šatan zase minul, neviem kto to bol. Chárová strela z modrej. Boha nepremenená zas. Pozor, teraz si musíme dať pozor na taliansku útočnú akciu. Zase to skúšajú takýmto hováckým spôsobom Taliani. A teraz môže ísť Nagy. Bohužiaľ. Zase sme v offside. Ale to čo? To nie. To koho my sa zranili? Šatana. Nie. A to za 5 minút. Si sadnúť, choď. No nič, ľudia. Budeme musieť hrať bez našeho najlepšieho strikera. Svatoš môže vystreliť, ešte tam je dorážka Krista. Ravani to chytil pod lapačku. No masere. Bartečková strela, bohužiaľ zase minulá bránku. Už hovorím jak taký autista. Mesaroš. A budeme hrať presilovku, ešte tam je ďalšia strela. No a pôjde si sadnúť Luciano Aimer za Interfencer. Poďme sa na to pozrieť. Hajzov špinavý, cigánsky. Budeme hrať presilovku, čož nám veľmi dobre vyhovuje. Teraz by mohli dať taký gól z toho. Mesaroš, krásna strela pomedzi betóny. Ešte ďalšia, bohužiaľ nepremena. Chrasi, teraz musí dávať pozor. A Taliani vyhádzajú, lebo sú slabé močky, nevedia ísť. Dobre, dosť, aby bola už 4 tretiny. Máme koniec prvej tretiny. Stalo je zatiaľ 2-1, všetko môže byť otočené v druhých dvoch tretinách a my sa vidíme v druhej tretine. No poďme Slováci musia ukázať zase slovenskému hokejovému svetu, aby sme dokázali vyhrať nad Talianmi a vyhrať 3 body zaslúžené. Tak poďme na to, máme ešte presilovku 1 minútu aj 30 sekúnd. Krásna strela od Nagyho. Jak toto chytil ten brankár, to som nechápal ani ako to mohol chytiť. Zase Taliani vyhádzajú pok, toto bola obrovská šanca, ktorý mal slovenský tím. Chara rozbieha útočnú akciu Demitra. On oberá svojho vlastného Demitra. Svatoš môže ísť dopredu, krásna kľúčka. Ešte tam je ďalšia strela. Krásna strela od Svatoša, teraz sa musíme rozostaviť troška. Maranhosa, Majského strela, bože, všetci sa tam hodili, aké by sú na mínovom poli. Choďte preč toho pásma. Krásny prienik. Gól! Stavy sú vyrovnané, ukazujeme to isté, čo včera. Krásna akcia, toto bola Slovákov. A stav je otočený z 2-1 na 2-2. Teraz môžeme mať ďalšiu akciu, pozor na to, tam už Slováci idú. Gaboriková ďalšia strela, to mierila na Winkel. Včera si pamätáte, čo som skoro dal taký ten gól. Pozor, Taliani zase dobiedajú, sú takí hladní. Potrebujú dať gól. Včera ten Winkel, čo som dal z tej modriny, to bolo čosi neskutočné. A hneď sekundu na to som zavesil zase ten istý gól, neviem, s Mirošatanom, neviem. Určite si choďte pozrieť to video. Bolo celkom super a smiešné, ja som sa na ňom strašne zasmial.
keď som si ho pozeral. A poďme sa venovať hokeju, radí moje, vieš, môže dopredu. Musí ma obrať svoj vlastný hráč. Poďme, vyhráme buly. Vyhrali sme buly. Majský, Bartečko dorazil a zase to kryje ten Ravany. Majský môže ísť dopredu, na modrej má Višňovského. Višňovský strieľa. To bola krásna strela. Ešte tam máš Svatoša, Štumpel. Ináče, sorry, ospravedlňujem sa. Jozef Štumpel sa nevolá Štumpel, ale Štimpel. Takže prepač. Krásna, ešte tam môže byť dorážka. Tak iba hovorím, že celú dobu ho volám zle, tak pardon. Krásne zachytil puk Skara. A toto neboli za 2 minúty? To si videl, veď ma tam držal. Ja naozaj ma držal. Rozhodca. Podplatený špagetami. Poďme, vyhrali sme buly, Suchý, Gáborík, môže ísť dopredu. Ja som strelal na Michala Hanzuša. Michal Hanzuš si robí priestor. Zase to skúsil do toho vinkla. Radšej to nestria do toho vinkla, lebo to vôbec neprejde. Krásne Suchý zachytil puk, krásna kučka. To jak chytil zas? Jak to môže chytať také strely? Vidíš, ani rozhodc, ani náš tréner tomu nechápe. Čo to chytá? Vyhrali sme buly, krásna stava. GÓL! GÓL! Otočené, 3-2, poďme na to. 3-2 a otočené stály. Tak sa mi to páči. Teraz im ukážu, že kto super si... Ďalší gól. Ježiš, toto mohla byť krásna strela. Chytol Demitra. Pozor, teraz musíme si dávať pozor. Pozor, chyť ho. Poďte krky, chyť ho. Povedal som, že chytil poďte krky, tak ho chytil a ide. Elbowing za lakeť. Ukáž, ako mu dal lakeť. Dobre, pardon, ospravedlňujem sa. Teraz musíme vyhrať toto buly. Pozor, Taliani ho získali na druhej strane. Zase presilovka. Poďme a budeme hrať presilovku aj my, krásna strela. A budeme hrať aj my presilovku, pretože Lorian Laffy ide si sadnúť za hákovanie, to chcem vidieť. Fuj, ty prasiak. Tam si sadni a už nevychádzaj ani. Tieto strely z modrej ja milujem, teraz to treba vyhrať. Krásna strela. Vyhraté buly. Ešte tam je nás, hodil sa tam jak hruška. Vyhodili sme sa z pásma. Úplne v pohode. Krásny prienik. Na druhej strane má tam Jurčinu, ktorý backendom strieľal. A budeme hrať 4-3. Cesani, Vesani. Ide si sadnúť za, neviem čo to bolo. Kroštek, aký hnusný. Choďte si tam sadnúť a choďte tam hrať Scrabble, alebo ja neviem, alebo šachy tam choďte hrať. Nám treba. Šachy tam hrajte. Zase sa vyhadzujú, krásne sme zachytili puk. Hosa získal. Krásne ešte tam kľúčkuje. Mesaroš môže vystreliť krásne, jemu to ide. Jemu tie strely z modrej strašne idú. Poďme využiť početnú prevahu. Mne sa strašne páči, keď mám takéto presilovky, že nás tu je menej. A že mám viacej priestoru. Chyto. Krásne zachytil. Choď von z toho pasma. Tak krásny prienik. Tam môžem dať Višňovskému strela. Ešte je tam dorážka Šatana. Toto bolo neuveriteľné. Tak vlastne Šatan hrá. Tak to vlastne odišiel potom. Neviem, prepačte. Neviem, kto odišiel. Venujeme sa hokeju. Vyhrali sme buly. Mesaroš môže vystreliť. Bože, zblokovaná strela talianskými hráčmi. Hráme teraz 5-3, tak poďme si to vychutnať. Tam na druhej strane bol Chara, krásna strela. Toto bolo neuveriteľné. Ešte tam Lubomír Višňovský, toto mohlo spadnúť za bránu, pretože taliansky brankár mal s tým problémy. Na toto mohla byť ďalšia príležitosť Slovákov. Majský tam môže ešte mať puk. Toto bol Klavý, Marian Hoza, Sixi dal ťapku rumu. A máme tu koniec druhej tretiny. Stav je otočený, Slováci zabrali a my sa vidíme v tretej tretine. Tak my sa vidíme v tretej tretine, v poslednej, keď Slováci môžu vyhrať na hostinskej pôde alebo hostujúcej pôde ďalšie 3 body a budú, tak neviem, prvý v tabuľke. Ja to tak ani nehovorím, lebo ja to točím 3
týždeň pred majstrovstvami, ale rozhodol som sa tak, že 3 zápasy si teraz natočím týždeň pred a potom si ďalšie nechám, keď budú majstrovstvá sveta. Lebo som dlho nenatačal. Svatoš môže ísť dopredu, na modrej Macharu. Mám Mesaroša. Mesaroš môže vystreliť, to mal talianský brankár veľmi veľké problémy. A pozor, zase tam je sám Talian. Chara to, čo spravil teraz. Krásny Buda musel teraz zachráňovať tento gól. Už by boli stavy otočené na 3-3. Nie, zase sme stratili puk, super. Nagy nemôže toto dovoliť. Krásne, ešte tam je dorážka. Nebude tam. Ale Taliani majú zase puk. Behnovány. Trevisen, to čo skúšal spoza brany. Krásne. Chara chytil. Pozor, toto bolo trošku nedorozumenie. Pozor, ale Taliani už chcú vyhrať. Už začínajú tlačiť. My sme retardovaní? Chara už dve prihrávky takto skurvil. Gaborik môže ísť dopredu. Nepresná prihrávka. Pozor, musíme si dávať pozor na Talianov, pretože sú veľmi akční teraz v tejto tretine poslednej, lebo im ide o záchranu. Oni musia získať také body, lebo už tam ľahčích súperov nebudú mať. Máme v skupine Kanadu, Fínsko, Švédsko a Taliani si musia získať takú náhradu. No toto mám... Za čo? Ľubo Bartečko nie, on je dobrý obranca. No čo som spravil? Dobre, berem. Poďme, musíme vyhrať ďalšie vhadzovanie. Suchý môže ísť dopredu. Má tam Hanzušová zblokovaná strela, ešte tam bola dorážka. Aj v oslabení dokážeme ísť dopredu. Krásna strela, aj v oslabení bol sám pred bránou Hanzuš. A pozor, si musíme dávať na protiútok Talianov. Taliani sú klaví. Pozor, ešte tam je ďalšia strela za Peti Kaka, to neviem čo bolo za meno. Kanavolo, ďalšia strela, Višňovský a poďme dopredu. Michal Hanzuš môže ísť v oslabení. Tam má Ľubomíra Višňovského. Višňovský strela v oslabení. Toto bola neskutočná petelica. Pod lapačku. Takéto strely sa chytajú veľmi ťažko pod lapačku. Poďme na to, vyhrali sme Buli, Mesároš. Chara, skúsi to Chara z modrej, tam bol krásny teč. A toto sa, čo tu deje? Zas ďalší zranený náš hráč. Toto bolo nepríjemné a už druhý hráč odchádza z ľadovej plochy. Museli sme tam dať Joška Štimpela, sorry, prepáč, ja zase... No ale pozor, toto je nepríjemná situácia, ale Taliani zase nevyužili dvaja na nikoho. Toto mohlo už byť 3-3, krásna sprielka. Kebyže tam je Ľubo Višňovský, tak už by bolo 4-2. Pozor, Taliani zase idú dopredu, Koliva, a je to gól. Nevyrovnané na 3-3. Taliani využili túto presilovku, takže niečo na čo hnevať. Teraz nesmieme, aby sme dostali gól. Toto sa čo tu deje? Ježiši Kriste, poď Bartečko, môžeš dopredu. Hosa, strela, ešte sú tam dorážky. Toto sa čo skoro stalo? Brankár teraz troška, brankár troška vyšiel von z brány. Takže nechápem vôbec prečo. Vyhrali sme Buli, Mesároš, môže vystreliť. Krásna strela, tomu to ide z tej modrej, ja mu to budem prihrávať. Chara, máme pásmo. Mesároš to skúsi vystreliť. Krásna strela. A pozor, to si musíme dávať na Talianov, krásny Mesároš, ešte že tam je, kebyže tam není, tak už by bol gól. Hosa môže ísť dopredu. Šatanová krásna strela, zase zblokovaná. Pozor, to si musíme dávať na taliansky prienik. Pozor, toto bola nepríjemná prihrávka pred bránu. Radimojevič môže ísť dopredu. Má tam Svatoša. Svatoš dáva na modrej. A toto budeme hrať ešte presilovku. Krásna strela Demitra. Ešte môže dovoliť Svatoš. To koľko sme tam mali teraz dorážek. Ale budeme hrať aspoň presilovku. Teraz to môžeme zlomiť. 4 minúty dokonca, no možno tak minúta normálneho času. Mesároš má puk, môže vystreliť. Ešte tam dorážka Demitru. Zase brankár chytá. Teraz by to chcelo vyhrať toto Buli. A sme ho tak vyhrali. Majský môže vystreliť. Krásna strela, ešte je tam Šatan.
Teraz Slováci veľmi tlačia. Šatanová strela. Krásne to, kebyže tam zapadne. Ravani zase kryje puk. A teraz s Talianom horí pod riťou. Musím to už tak povedať. Slováci strašne chcú tie 3 body. Nechceme 1 bod v predĺžení. Zase máme, vyhrať sme puk. Mesaroš to skúsi vystrieť. Ešte tam ďalšia dorážka. Bohužiaľ už neprišla. Budaj, môže ísť dopredu Nagy. Nagy ho strela. Zase zblokovaná, Ravani to chytá. Teraz alebo nikdy. Musíme streliť gól. Musíme toto boli, musíme vyhrať. Zase sme ho vyhrali. Majský. Musíme si nájsť dobrú streliacu pozíciu. Vyšovský to skúšal. To skôr zapadlo za brankára Ravaniho a zase Ravani chytá. Musíme to vyhrať a Taliani sa držia zubami nechtami. Toto takto nebude. Musíme vyhrať. Krásne. Mesároš, skúsi to vystreliť. Tam zapadol ten puk. Toto je neuveriteľné. Skoro prešiel puk Ravanimu. A Slováci strašne teraz tlačia. Vyhrali sme puk. Majský môže vystreliť. Ešte tam dorážka. Na 3-krát vyhrávame 4-3, možno 20 sekúnd do konca, toto je neuveriteľné. Rýchlo sa teraz musíme venovať hokeju, musíme teraz dostať gól, musíme stávať pozor na Talianov. Krásne. Taliani už odvolali brankára, Slováci môžu dopredu. Bartečko do posledný. Zase Slováci zrujnovali supera a stav je 5-3. Taliani sú smutní, tak im treba. Slováci zase si berú 3 body. Ešte môžeme skôr navýšiť. Ale pozor teraz. Stále môžu ešte Taliani vyrovnať. Nechcem podceňovať, ale už si myslím, že nemajú vôbec šantu. Chála, ešte tam bol krásny krošček. Mesároš na modru strieľa, ešte posledná strela, Miro Šatan, tam mohol zapadnúť zase ten puk. Ale 10 sekúnd do konca, myslím si, že Slováci zase vyhrávajú tento zápas. 3, 2, 1, Slováci zase vyhrali ďalší zápas a majú ďalšie 3 body v tabuľke. Ďakujem, že ste tu zase so mnou boli, tento krásny hokejový napätý zážitok. Ďakujem, lajkujte, odoberajte, zdieľajte a nakoniec si samozrejme ideme pozrieť naše slovenské legendy, kto bol najlepší v tomto zápase. Takže poďme na to na prvom mieste. Ja, to je, tí nás nezaujímajú. To sú Taliani. Choď preč. To sú Taliani. Choď preč. Mario Toba. Mňa nezaujímaš. Byl tam taký Slovák. Slovák. Ivan Majský. 2 góly. 1 asistencia. Tlieskame. A môj z komentátorského štádia to je všetko. Ďakujem, že ste dneska pozerali tento napätý zápas, ako hovorím ešte raz. Lajkujte, odoberajte, zdieľajte a majte sa krásne. Čus!